original. This has no identical. You can't hack my digital. Future aboriginal. Čo je? Koľko rokov má Zemeguľa? 2017. Kto to bol Ľudovít Štúr? To je chyták, to je kaviareň, ne? Dá sa pristať na slnku? Dá, v noci. Dobre. Vyťahnete si papiere od okna A, B z repnice. Skupina A napíše diskografiu Mira Jaroša, skupina B napíše, kedy sa Miro Jaroš narodil a z Rebny napíšte mi, prečo sa Miro Jaroš narodil. Správna odpoveď je B, synu. Pán profesor, vy ste iný fešák, vám úplne zhusli vlasy. Priniesol som vám banány z vlastnej záhradky. Pán učiteľ, upiekol som vám perniček. Vzorec glukózy. C6H12O6. Čo oddeluje bytču od šťavníka? Hričovský kanál. Koho motivujú Why Not TV? Staré ženy. Tonko, ty si normálne chodiaca encyklopédia. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Každých 7 dní na Slovensku nevieme, čo máme dať do tejto hlúpej vety. Matej, prosím ťa, mňa to už fakt nebaví nahrávať takéto pič. Prvá otázka. Napíšte mi, čo je zaujímavé na YouTube challenge. Stačí mi jedno slovo. 3 písmena. Amekčen. Druhá otázka. Bez vulgarizmov napíšte, čo za človeka na seba otočí kameru a 15 minút rozpráva bez pointy. Ďalšia otázka. 3 najmenej trápne vlogy v histórii slovenského internetu. A posledná bonusová otázka za 100 bodov. Prečo hejteri neurobia paródiu na Zrebného a Flajsa? Máte na to 10 minút, aby ste tam vedeli dať čo najviac reklamy.